Trieste. Vychystaný, ideme sa nájsť. Hello. Hello. Auto máme zaparkované tam, ale neviem, či môžeme. Teda, skôr nie, ale nič iné to nie je voľné. Dávidko, ahoj. Dobre, to je zatiaľ. A kde sme? Trieste. Itálsko. Parking si povedal, že je na hrane? Yes. Prvá pokutka možno bude? Nevadí, čo už narobíme. Nebude. Ideme papkať teraz. A poslúš Možno boček? takú dobrú ponudičku. Raise my spirit up. Never down when you're around. When we're all alone. Casanova, here he is. Here he is. Very pretty boy. Jak sa to robí? Do druhej strany, či? Tak. Som pršťok. Napapaný? Grazie. Som napapaný. Bolo Čo to ešte má pizza? Getting the shot. The shot. Rýchlo. Jedu na kole. Jedu tak plynule. Nečum jak pitomec. Baby, you're the one that's gonna break the curse. What's it really matter who says it first? Say it to me, babe, I wanna break the curse. You just gotta Rybky nie sú. Tak počkaj ma na to, že koná. Všetci odišli? Chápajte ma. Práve. Šikovný vrabček. Šmak. Uzerám, foťák. Aha, dostaneš. O nie. Rovnaký. Romanka tam pozerá niečo fresh, niečo violet. Fresh sandwich. Som tam koľko tam je fotiek. Že tam bude posledné. Ajajaj, sigu. Čajky. Čajky letia. Čo to vystúpilo za mícku? To som ja. Hello. Zoberieš toto, prosím. Mám pravdu. More. Dobre, sme ready. Horko teraz ťažko ešte nájdené teba. miesto. Ešte teba Veľmi musíme. veľa ľudí tu je. No. Môžem teba? Couple keys in my pocket, another stream on my conscience. Catch me before I fall too hard. Facing all my faults, it's all gone. My phone at my side, staying up. You do not want me to slide. Walking, I couldn't fight it. A sweet sugar čo? Sweet sugar candy man. To je on.
A sme tu. Sme tu. Tam sme bývali. Čakaj, natáčam kľúč. Tam budeme bývať. No tak teda nebudeme. To je super fotka. To mi máš super fotku.